Dnes si pripomíname Medzinárodný deň Rómov. Deň, ktorý oslavuje bohatú kultúru, hudbu, jazyk a tradície rómskej komunity po celom svete. Pripomíname si svoje tradície, svoju reč, hej. Nesmieme zabudnúť, skadiaľ pochádzame. Už niektorí Rómovia ani po rómsky nevedia, tak je čas, aby sme si to aj pripomenuli, že áno, tu sme aj my. Zároveň je to aj deň, keď si uvedomujeme význam rovnosti, rešpektu a spoločného spolunažívania. S kamerou sme sa išli pozrieť, ako si tento sviatok pripomenuli v Gemerskej hôrke pri Rožňave a pozreli sme sa, ako sa vedia baviť tamojší obyvatelia. Rómska komunita čelila a stále čelí mnohým výzvam, predsudkom či vylúčeniu. Tento deň je preto aj príležitosťou na to, aby sme sa zamysleli nad tým, ako môžeme ako spoločnosť prispieť k spravodlivejšiemu a tolerantnejšiemu svetu. Myslím si, že máme menšie postavenie spoločnosti. Už aj my sa mení. Tak, ako sa mení svet, menia sa ľudia, aj my sa meníme. Medzinárodný deň Rómov bol vyhlásený v roku 1990 na 4. kongrese Medzinárodnej rómskej únie. Zároveň dnes uplynulo 50 rokov od začiatku prvého svetového kongresu Rómov. Dnes sme sa tu zišli, aby sme oslávili Deň Rómov. Je to čas na to, aby sme si pripomenuli bohatú kultúru, tradičné jedlá. Tak, milujem rómsku kultúru, akože kvôli tomu. Prečo? Lebo som Rómka a som na to hrdá. Za národný znak Rómov na kongrese bola schválená rómska vlajka a hymna Gelem Gelem. Treba si uctievať rómsky deň. Budeme mať rómske pohostenie a rómske vystúpenie. A tradičné jedlo samozrejme nebude chýbať. Rozvojový tím Gemerská hôrka spolu s obcov zorganizovala oslavu Medzinárodného dňa Rómov, ktoré si myslím, že je veľmi dôležité spomenúť. A pripravili sme bohatý program, hlavne aby sme vedeli podporovať miestne talenty a tradičné rómske jedlá sme pripravili. Toto cestou by sme sa chceli poďakovať pánovi spolunomocnencovi Alexandrovi Daškovi. Ďakujeme za tento projekt, za tento skvelý, výborný projekt a za tieto doterajšie úspechy. Si myslím, že je to veľmi, veľmi dobrý projekt, ktorý fakt vie pomôcť a zlepšiť tieto životné podmienky rómskym komunitám a pomáha rozvoj celej obce. Ja už ani neviem, jak to mám povedať. Pán starosta, ešte raz ti ďakujeme, že toto, takový šikovný, ešte tu nebol nikto starosta ako on. Lebo toto nám ešte nerobil nikto. Dneska som bol pozvaný do Bratislavy, ale Šaňo, prepáč mi, toto mi je bližšie. Tu som doma. Nezabúdajme, že rôznorodosť nás obohacuje.